V kultúrno-osvetovom centre Holíčskeho zámku sa v 1. februárovú stredu uskutočnilo slávnostné stretnutie osobností holíčskeho športu. Tradičné podujatie bolo opäť príležitosťou vyjadriť verejné poďakovanie mesta a oceniť úspechy jednotlivcov či kolektívov dosiahnuté v predchádzajúcom roku. Chcel by som poďakovať všetkým tým, ktorí reprezentujú ten holíčsky šport. Či už je to na poli futbalovom, basketbalovom, streleckom, atletickom, či po slovensky bestiárskom, ale my v Holíči hovoríme boxerskom, a mnohom iných, ktorí reprezentujú nielen svoje družstva a týmy a kluby, ale aj samotné mesto, región a niekedy aj Slovenskú republiku. Za to všetko vám ďakujem, aj tým hlavným protagonistom, ktorí idú na tie športové zápolenia a sú v nich zúčastnení, ale samozrejme aj ich trénerom, pedagógom a hlavne rodičom, ktorí vytvárajú ideálne podmienky, aby či už tie naše ratolesti, alebo tínejdžeri, alebo aj tie zrelé dámy alebo páni odvádzali špičkové športové výkony na tých zápolišťach. Za to vám pozaj úprimne nielen v svojom mene, ale aj mene všetkých Holíčanov mesta Holíč ďakujem. Po primátorovom príhovore si prítomní vypočuli v kultúrnom programe hudobné skladby v podaní žiakov základnej umeleckej školy. Ivana Poláková z oddelenia kultúry a športu, ktoré slávnostné podujatie pripravilo, predstavila krátkou charakteristikou ocenené osobnosti. Po zápise do kroniky mesta si osobne alebo prostredníctvom svojich zástupcov prevzalo diplomy a vecné odmeny 11 športovcov. Najväčšie zastúpenie mali opäť reprezentanti holíčskej atletiky. Troch ocenených zástupcov mala rovnako aj športová streľba. Ocenenie získal tiež Ľubomír Marenčík, trenér nášho aktuálne najúspešnejšieho športového tímu basketbalového oddielu MŠKBO Holíč. Za minulý určite rok považujem osobný rekord z Majcichova, kde som vlastne zabehol 10 km za 33 minút a 30 sekúnd. Úspechom je, že vlastne klub prežíva a že vlastne sa zlepšili aj dotácie, čo sa týka toho, takže sme si trošku polepšili vo vybavení klubu a že môžeme vlastne pokračovať v tej našej činnosti a v podstate nielen v tej činnosti mojej, že získavame medaily, ale že vlastne klub, že pracujeme s deťmi, vlastne pracuje sa na tom, aby mali lepšie a lepšie ocenenia, čo sa týka Slovenska. Do zoznamu osobností holíčskeho športu pribudli oproti predošlému roku traja zástupcovia menej tradičných disciplín. Za dosiahnuté úspechy bol ocenený reprezentant silového trojboja Denis Klíma a pretekári v extrémnych podmienkach v súťaži Spartan Race Marek Rehák a Adam Krčík. Ja si najviac cením hlavne to, že keď sme sa zúčastnili všetkých aj s Marekom týchto podujatí, že najviac ceníme to zdravie, lebo sa nám veľakrát stalo, že napríklad za ne nás vyradil na celú sezónu alebo pol sezóny a nemohli sme sa potom pripravovať aktívne na tie ďalšie preteky, ale podarilo sa nám teda v zdraví vydržať aj tento náročný pretek, ktorý sa nám podarilo aj dokončiť. Určite bolo nutné si siahnuť na dno síl, dovolím si povedať, že aj za túto hranicu ísť, nakoľko to bolo 60 hodín a nie každý je zvyknutý, že 60 hodín vydržať. A pod psychickým tlakom, fyzickým tlakom a neustále nonstop ísť bez spánku, bez jedla, čo sme zvyknutí napríklad my športovci trocha častejšie, pravidelne, a keď sme boli ostavení od týchto životne dôležitých súčastí nášho života, tak potom to bolo veľmi náročné. Medzi nomináciami sa v tomto roku objavilo aj meno úspešného futbalistu Erika Daniela, ktorý začínal svoju športovú kariéru na holíčskom Trávniku. V súčasnosti oblieka dres vedúceho tímu 1. ligy Slovanu Bratislava. Jeho športové úspechy pripomenie prostredníctvom rozhovoru v marcovom čísle Mesačník Holíčan. Dosiahnuté úspechy nepochybne tešia, ale i zavezujú. Pre ocenených sú povzbudením a motiváciou na ceste k ďalším športovým cieľom. Tento rok by som sa zase chcela nominovať na majstrovstvá Slovenska a stáť už aspoň o ten schodík vyššie, no. Keď ne na tom najvyššom. Minimálne by som si chcel zlepšiť opäť rekord na trati dlhej 5000 metrov.
a 10 kilometrov a ak by sa podarilo, tak aj polmaratóne. Na najbližšie obdobie sme sa zamerali, že chceme priniesť tento šport viacej ľuďom do Holiča a chceme založiť tréningovú skupinu, ktorá doteraz tu není. A není najbližšia tréningová skupina je v Senici a teraz s nimi spolupracujeme a snažíme sa to priniesť sem a namotivovať ľudí, aby sa taktiež dali na túto dráhu športu a možno sa v tom našli, tak ako sme sa v tom našli aj my. A tak, ako zaznelo aj v slávnostnom primátorovom prípitku, zaželajme oceneným športovcom, aby sa ich predstavy a ciele naplnili a po ďalších skvelých výkonoch pribudlo do ich zbierky čo najviac medailí či pohárových ocenení.